Dobrý deň, tu je pokračovanie mojej série bohatosti. Ako zbohatnúť. Toto video bude trošku kratšie, pretože na minulé video sa nám to nepodarilo. Takže, tak, hovorili, že máme sem. Chcem si sadnúť a čakať. Tak neviem, tak budem čakať o hodinu neskôr. Už sa mi to nechce sedieť. Čakajte. Už mi napísali, že už majú hotovo. No tak super, super. Jaj. Dobre. Tak, idem do mojho autička. A pekne idem tam, kde mi povedali. Tam dali aj link, našťastie. Popky. No, tak asi... Jaj. To už by bolo pre nás všetko dneska. Tak čaute.